Čus. Dneska som v takejto hre. Dá sa tu urobiť iný skin, ako máte normálne. Ja mám takéhoto smajlika. Lízatko na chrbte. No, dá sa tu ísť aj do školy. Keď je škola Explore a dáme si školu. Tak ja som v škole. Čo mi teraz nejaká hodina, no neviem aká hodina. Toto ma naviguje na tú hodinu. To tu na ihrisku je hodina? No zjavne. No hej, tu je zrejme hodina. Hop. No čo sa tu robí? Beha. Idem kde rýchlejšie. A, keď si dám shift, tak idem rýchlejšie. No a obehnem si kolečko. Pôjdem robiť niečo iné. Tu je lopta. Nejaká. Počkať, Ečko. Tak mám loptu. Som si odhodila. Aha, tá lopta to je furt. Ona asi sa dá vziať nekonečné tie lopty. Počkať, to asi tam treba hodiť, nie? Hop. Trafila som, myslím. Tak mám späť svoju loptu. Idem radšej behať. Tak idem v protismere. A to je futbalová lopta. Hop. To treba takto vziať rukou. Hop. No mám loptu. My home. Čo viem. Si mám ísť domov? Neviem. Dobre, tak idem domov teda. Teleport home. No, a môžem si ísť vyzobiť ten svoj domňák. Party, editor, open. Ty mi tu tuším ukazovalo čosi, že no, loptu si dám preč. Si môžem nejak vyzobiť ten dom. No, to nechcem. Hop. Tak neviem. Tak už si nechám ten dom takýto, jak je. Alebo? Večko. Čo to robí? Aha, prepínam programy, hej. To nechám. No čo sa dá robiť zase? Aha, to sa dá sadnúť. Potom viem si z chladničky čo si vybrať, neviem. Tak idem do dverí jedných. Hop. A tu mi zavne zahradku nejakú. Za domom. No dobré, idem späť do svojho domu. To je cudzé domy. Počkaj, ešte tu sú dvere. Hop. Záchod. Musím sa na ňu aj sadnúť. Dobre, vstávaj. Tu sa dá ísť do sprchy. Škoda, že sa nedá aj zavrieť nejak tá sprcha. Tí mobilky niečo nerobia? Nerobia. To tu nič nerobí. Dobre, to je umývadlo. Tu tiež neviem nič zaujímavého, čo by to mohlo byť. Zavriem dvere. Tieto dvere zavriem. Tu sú ďalšie dvere. Jej, auto. Neviem, či je moje. Zase von dvere. Počkaj, tu som bola. Ešte tu sú dvere. No. Tu mám posteľ. Som sa stala pevne zase na ten záchod. Dobre, takže spať sa zrejme nedá. No. Niekto mi volá a potom bude pokračovať video. Dobre, video pokračuje. Teraz mi tu už neukazuje tú ikonu domu. Čo ja viem, že by už... A tak čo mám robiť teraz teda? Že by tam neukazuje ten dom. Skúsim sa vrátiť do školy. Máme. Škola. Ale nie, tu tiež nič neukazuje. Tak neviem, kde mám ísť. Nightclub. Go. Vyzerá, že na nejakú diskotéku asi mám ísť. Kto je? Hop.
Ideme tancovať, yeah. Ostatní dochádzajú autami. No ja som tady. No a čo sa to dá robiť? Dá sa aj nejak tancovať? No, keby som vedela ako. No sa ide, ale ja netuším jak. Môžem robiť aspoň toto. To bude vedieť blb. Alebo dozadu a dopredu. Alebo takéto maličké kročiky. Toto sa otočím. Dobre, ale by som si chcela nejak normálne zatancovať. Jak tento je tancovať? Ja chcem. Čo by? Čo? A? Hej, tu sú nejaké animácie. Napíšeme, že dance. Dáme takto. Celkom dobrý tanec. Kuželka. Nie po kuželku. No, nevezmem kuželku. Ja tuším, mám bydla tá kuželka. Kamera. Vyzerá, že nejaké DJ-ské one. Skúsim na to ťuknúť. No. No dobre, robím Robuxy. Tak skúsim na dečko. Blue, red, green, white. Tu ideme white. A čo to akože robí? Neviem. Skúsime iné dať inú farbu. Dáme green. Až nie, čo to robí. Asi toto, aj. Dobre, tak dáme červené. A je to červené, dobre. Sednu si nechcem. Také nápoje. A to si... Počkať, ale to nie Robuxy, chce asi ale nejaké mince. No, dáme si. Apple juice, dobre dáme. Mám džusík? Mám džusík a viem sa ho aj napiť. Hop. Počkaj, tu si sadnem na berovú stoličku. No a či sa viem aj napiť toho džusu. Hej, viem. Už nemám džus. Zaplatila 10 koruna na ten šup som to vypila. To je škoda. Ešte, že taká zaujímavá vec je. Ďalšie stoličky. Ja. To je kuželskárska drahá. Aj keď nie... Workshop class. No, neviem čo to je, ale to je asi v miliónci veci, čo sa dá robiť. Keďže chcem ukázať všetky, tak to by bolo video príliš dlhé. Týmto končím.